Combito va. Dostala som práve pokyn z režie, že Marika tu teda ako fyzicky nie, ale vraj ju máme na linke. Marika, ahoj, dobrý večer, srdečne sa zdravíme. Dobrý večer všetkým. Keď sa ten tvoj zdravotný stav naozaj tak upraví, že by si mohla vystupovať, prídeš? Áno. Áno, prídem, ráda. Prídem odomknúť. Ja vás veľmi potrebujem. Ďakujem za všetko. Popu nekončia.